No nás úplně nejvíc asi zajímá, co si vlastně dělal ty roky, kdy jsi nevydával na YouTube. Protože já jako první věc, jak jsem tě představil, tak jako režiséra. Ty jsi režíroval nějaký věci, co já vím. Tak co bylo to hlavní, co si dělal ty roky, kdy si nebyl veřejně aktivní na YouTube? Urobil som veľkú chybu a to je to, že som nikdy nedal nejaké vysvetľovacie video, kde by som sa oficiálne rozlúčil. Lebo ja som to nikdy neukončil ako Jirka, že koniec. A hlavne clickbaitové videa koniec, to poznáme, na YouTube sú ich stovky. Touto cestou som nechcel ísť a takže som to nikdy oficiálne neukončil, ale dal som ten fokus na niečo iné. Ja som sa v roku 2018-19 tak začal hľadať, už som sa necítil úplne komfortne na tej našej scéne, aké boli vzťahy, alebo aké boli YouTubeové trendy, vtedy reakčné kanály vyrastali a tak. A ja som bojoval s tým, že chcem robiť niečo iné a to, čo malo u mňa videnie, ma prestalo baviť robiť nejakým spôsobom. A chcel som sa aj definovať inak ako YouTuber. Vtedy YouTuber nebol tak pozitívne brané ako dneska, lebo dneska už máme TikTok, dneska máme veľa iných sietí a ten YouTuber je taký OG pojem. Ale vtedy to bola taká nálepka, že týpek robí iba videa na YouTube, zabáva sa tým, zarába mu to peniaze slušné, sype mu to haha hihi, ale inak nič. Tak som sa cítil, že chcem túto nálepku zo seba ako keby nejakým spôsobom sundať a začal som robiť tú režiu a prestal točiť na YouTube bez vysvetlenia, čo spätne mi je ľúto, lebo ako keby cítim, že tú komunitu som sklamal tým, že som nepovedal, čo riešim, čo sa deje a aj teraz v komentároch vidím, že niektorí proste OG fans so mnou zostali a zaujíma ich cez Instagram, sledujú, čo sa so mnou deje, sú stále na tej mojej ceste, ale veľa ľudí ako keby tak zaneverilo nado mnou, že cítili sa proste zanedbaní vtedy. Tak to spätne berem ako chybu, ale teraz keď som dal tých pár videí na YouTube, neprebudil som ten kanál natoľko, aby som tam mal sledovanosť ani zo štvrtiny, čo som mal vo svojej najväčšej ére hype, ale sú tam tie komentáre, sú tam tí ľudia a je to strašne heartwarming vidieť, že keď si s nimi zdieľal tie roky toho vyrastania, tak stále sú tu a stále ich zaujíma, čo sa deje a fandia ti. Takže túto pozíciu si moc vážim, že mám a pracujem na tom. Nič nesľubujem, lebo ich nechcem sklamať. Nehovorím, že teraz budú vychádzať videá pravidelne, na to si dávam pozor, ale proste snažím sa tak, aby som zase nezhorel, aby to nebolo moc na mňa, aby ma to bavilo, tak skúšam, čo funguje. To byl právě můj další dotaz, jestli, kdyby si byl dneska v té chvíli, kdy jsi se rozhodl právě, že přestaneš točit aktivně na YouTube, jestli by se rozhodl stejně. Ty říkáš, že lituješ toho, že jsi nedal žádný oficiální vyjádření, ale obecně jestli vůbec lituješ toho, že jsi vlastně přestal, respektive oficiálně nepřestal, ale vlastně prakticky jo. Nebo kdyby jsi byl dneska v té chvíli, jestli by si řekl, ne, musím akorát změnit tvorbu, ale nesmím s tím nikdy přestat. Ako, nelutujem ničo, snažím sa robiť veci tak, aby proste som do toho šiel 100%. A mne to dalo strašne veľa tá pauza a ten nadhľad. Ja to teraz vidím na iných kolegoch, ktorí točili stále aktívne, že možno teraz na nich už dolieha tá únava a teraz by trošku zvolnili. Nemuselo to byť tak nárazové, ale proste hovorím, hľadal som sa a necítil som sa vtedy komfortne tvoriť, tak proste som za to rád, jak to je teraz ak sa k tomu vraciam, tak cítim, že mám takú dravosť a chcem spoznávať, jak to funguje teraz a teším sa z toho ako malý a tým, že tam nemám ten tlak, že to je môj full-time job, tak chcem pomaličky skúšať, čo mi funguje a meniť tú tvorbu. No. No a ta produkce, kterou zmiňoval Martin, tak představil tě jako režiséra. Já jsem viděl, že teď si měl na svém Instagramu, respektive na Instagramu té produkce Deadline.sk nějaký nový příspěvky z natáčení nějaký reklamy. Jsem strašně nezodpovědný, sorry, že se smějem, ale dobře to vysvětluješ. Ale předtím vlastně tam jako předtím byl příspěvek jako před 200 týdny. Jo. Tak vlastně si říkám, jestli to jako funguje ta produkce, anebo jestli si ty zase obnovil i tu produkci. Produkcia funguje, len musím si nájsť nejakú čajku, ktorá mi to bude nahádzovať na Instagram, pretože ja mám svoj portfólio na Google Drive, ale to, aby som to stiahol, robil z toho nejaké feedposty tam, som zaplatil 3500 € za to, že mám web stránku, ktorá nebola nikdy dokončená. Proste ja som v tomto strašný niečo dotiahnuť do konca. 500 vecí rozrobený, ale hej, točíme, makali sme, hlavne teda reklamy robíme, lebo to je chlebovka, to je to, čím sa dá uživiť u nás na našom trhu a to, čo si teraz spomínal, to sme robili pre L'Oréal. Ja mám tú výhodu, že môžem si v tom zahrať ako gogo, ale zároveň tomu klientovi ponúknem celý ten balíček, vlastne, že sa aj zrežírujem, vymyslím a mám tú kreatívnu slobodu. Čo keď som s niektorými agentúrami robil v minulosti, úplne nebolo a tie spolupráce potom vyzerali tak niekde. Takže som rád, že mám tu možnosť. No. Takže to je to, co pořád aktivně děláš a to, co jsi i dělal vlastně, když jsi skončil s tím YouTubem. To znamená režie, reklamy, hudební klipy, prostě produkce. S klipmi to začalo, ale vieme, že robiť klipy u nás je celkom náročné, hlavne to uplatiť.
Jan z Traktorovi, dobre, on to spojil s tým biznisom, takže klobúk dole tam. My sme vlastne začínali v podobnom čase, len he's the businessman. On to posunul v tomto smere ďalej, rozvíjal. Ja stále balancujem medzi tým influencingom, medzi tou produkciou, ale baví ma to, naplňa ma to, je to niečo, v čom som sa našiel. Plus pomáham otcovi v jeho občianskom združení Umenie pomáha a on sa venuje sociálnym projektom, tak práve tam sme boli teraz točiť na východe Slovenska v Rybe osvetu o tom, že obľúbený slovenský snack tresku poznáte? Ako treska v majonéze? U nás, teda tuto v Prahe to není tak moc v obchodoch vidieť, ale na Slovensku je to všade. Treska tá ryba proste. Tá ryba proste, ten rybací šalát, to je legend. Proste, keď Slovák sa odsťahuje niekde na druhú stranu sveta, vráti sa za 10 rokov, tak si dáš proste biely rožok tukový s treskou a it's the right snack to have. Tak tam sme boli točiť vo výrobe, že to vlastne Rómovia vyrábajú a že integrovali veľmi úspešne veľkú časť takto do ich továrne a s nimi som robil rozhovory. Takže aj takéto menšie projektíky, ktoré sa nedostanú na GoGo kanál, tak robíme a bavím sa tým. No a je ta produkce a ta režie teda to, co tě aktuálně živí? Ten main job? Jo, ako stále mám spolupráce, nemôžem sa tváriť, že nemám, takže som vďačný za to. To mi dodáva môj komfort, jak som na to bol zvyknutý od 15, takže thanks God a ďakujem ľuďom, že ma stále sledujem, mám tu možnosť. Ale hej, je to tak pol na pol, by som povedal.